vy trubuje sa aj u nás dosť. Ako? Že vy trubuje sa aj u nás dosť. Áno, trubia zas, mnohí, no, aby sme videli, že majú auto. No, a ja trubím. Akože, ako, nie často, ale na to to je. Ja to aj mužovi vždy poviem, že už skoro havarujeme a on nezatrúbi ani za ten svoj. Že zatrúb, však na to to máš, to je nebezpečné, že nezatrúbiš. No tak ja zatrúbim zvyčajne, keď som nervózna. Minulý týždeň, keď som išla na sedmičku ráno, dva, tri nové kruhové objazdy sú pred Devínskou. A mysleli si tí, čo to zriaďovali, že to urýchli dopravu, ale tým, že my sme nie bohoviakí džentlmeni ako vodiči, tak to veľmi neurýchľuje, lebo oni idú, tí, čo sú už na kruhom a nepustia tých z boku. Čiže minule som naozaj pri deviatom vodičovi už nevydržala, zatrúbila som aj som ukázala, že tak hádam už, no. Tak teda ma zastal a pustil ma do toho kruhového objazdu. Samozrejme, s ním som sa stretla na červenej, najbližšej, tak zase on zatrúbil, tak ja som sa chvíľu chcela, že nepočnú, ale tak bolo počuť, tak som sa tak pozrela, dali sme dolu okienka a na otázku mi on sa ma teda opýtal, čo vytrubuješ? Tak som sa tak na ňo pozrela a povedala som, zips, to ti nič nehovorí? A on sa na mňa pozrel a povedal, a čo je teba do toho, čo ja mám oblečené? Prisahám Bohu. Týkali sme si hneď. Ani, aj vytrubujeme, aj nie sme slušní vodiči. To som tým chcela povedať. No, ale ani ja teda veľmi, no.